Slovo Boží je zapísané Evangelium Jána 20. kapitola, čítám od 19. verša. V ten istý prvý deň po sobote, keď už bola tma a dvere, kde boli učeníci, boli zatvorené zo strachu pred Židmi, prišiel Ježiš a postaviac sa do prostriedku riekol im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok a zaradovali sa učeníci, keď videli Pána. Ježiš im opäť riekol: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. A keď to povedal, dýchol na nich a hovoril: príjmite Ducha Svätého. Ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im, ktorýmkoľvek zadržíte, zadržujú sa. Tu však Tomáš, jeden z 12 príjmením dvojča, nebol s nimi, keď Ježiš prišiel. Povedali mu teda ostatní učeníci: videli sme Pána. Ale on im odpovedal: ak neuvidím stopy klincov v jeho rukách a nevložím si prst na miesto, kde tie klince boli, a ruku nevložím mu do boku, vôbec neuverím. Po 8 dňoch zase boli dnuka jeho učeníci, aj Tomáš bol s nimi a prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, a postaviac sa do prostriedku riekol im: pokoj vám. Potom hovorí Tomášovi: daj sem prst a vidí moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Odpovedajúc mu, Tomáš povedal: Pán môj a Boh môj. A Ježiš mu riekol: pretože si ma videl, uveril si, blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili. Ešte mnoho iných znamení učinil Ježiš pred svojimi učeníkmi, ktoré nie sú napísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží, a veriac, aby ste mali život v jeho mene. Ďakujem, môžete si sadnúť. Neviem, koľký medzi námi sú vozáči alebo vodiči automobilov, traktorov, ale som si istý, že je to dosť, a som si istý, že každý jeden z nás vieme, že traktor môže ísť, ak má pohonnú látku, ak má horivo. A tá nádrž pre horivo alebo pre pohonnú látku má svoju kapacitu. Niektoré kapacity sú väčšie, niektoré sú menšie. Ale vieme, že ako ten automobil, traktor, kamión alebo už čokoľvek ide, pracuje, pohýna sa, prepravuje, tá nádrž sa prázdni. To horivo sa troví, moji drahí. A teraz, keď by sme chceli, ale ja viem, že s našimi ľuďmi je dosť to ťažko, pretože slabo spolupracujeme, nikto nechceme sa do toho veľmi baš zapojiť. A nehovorím to kriticky, to je proste fakt. Keď by som chcel spraviť voľaký prieskum a spýtať sa všetkých vás, ktorí eventuálne máte auto, že keď zbadáte, že je tá nádrž do polovici vyprázdnená, či vtedy idete, doplňujete, alebo čakáte, kým do štvrtine sa vyprázdni horivo, alebo čakáte, kým príde po tú červenú lampienku, ktorá svieti, a potom ešte myslíte, že ešte 50-70 km sa môže prejsť. Postavte si tú otázku, kedy doplňujete nádrž pre horivo do vášho auta, do traktora. Ako je to s vami? Vieme, že aj nádrž, ktorá má do štvrtine horiva, ten traktor ešte robí plnou silou. Ale vieme, že za veľa nebude robiť. Že jedného dňa tá nádrž sa vyprázdni. Jedného dňa tá pohonná látka jednoducho nebude tam. A ten traktor, ten auto nebude môcť fungovať, nebude môcť ísť ďalej. Moji drahí bratia a sestry, tak je to aj v živote. Tak je to aj v duchovnom živote. Všetko to, čo je telesné, je odzrkadlením vlastne toho, čo je duchovná pravda, moji drahí.
A vy a já jsme od Boha dostali a máme něco, co někdy nazýváme entuziasmus, pohoná látka, chuť, vůle, energie, motivácia, něco, co nás pohýna napřed, moji drahí. Ale nažalost víme, že svojím časom ty věci se trovia. Vystáváme, vyčerpáváme se, někdy okolnosti života jsou nepriaznivé, moji drahí, jsou nepriaznivé. Vzpomeňte si, moji drahí bratři a sestry, jaké byly nepriaznivé okolnosti len před mesiacom, před dvoma. A dovolím si povědět, že mnohí křesťania, mnohí nekřesťania se vážně zamysleli nad svým životem. Vážně se zamysleli aj nad svým duchovným životem, čo je velmi pozitivně a dobré. Vážně se mnohí lidé zamysleli nad tím, že koľko je důležitá rodina, previesť jeden kvalitný čas s rodinou. Zistili, že teraz, keď byli uzatvorení v svojich domácnostiach, mnohí se nevedeli, o čom se mají rozprávať. Protože si zvykli, že každý ide za svojou robotou, večer se len zindeme a povieme si, čo se stalo, ako prešiel tvoj deň. V 5 minút vyrozprávame všetko, vyčerpaní jsme a ideme oddychovať, moji drahí. To je život. Nič zlé, nič hriešné, nič niečo, čo by sme kritizovali. To je, ale keď sme boli uzatvorení, zistili sme hodnotu medziľudských vzťahov, hodnotu rodine. Zistili jsme, či máme se o něčem rozprávat, či máme toho spoločného, alebo máme na něčem pracovat ještě, moji drahí. Ale jste si všimli, že teraz, jako je uvolněné, všetci jsme už prestali o těch věcích rozmýšlet. Tak jsem vám toto nespomenul, ani byste si nespomínali na ty věci. Kým byla kríza, kresťania rozmýšľali veľmi intenzívne o Ježišovom druhom príchode. Teraz je to už uvoľnené. Rozmýšľame o druhých veciach. Až bežný život, moji drahí, odčerpáva od vás aj odo mňa telesnú a duchovnú energiu. Odčerpáva od vás aj odo mňa niečo, čo sa zovie presvedčenia. Čo je pravda, moji drahí bratia a sestry. Presvedčenia, čo je biblická alebo Božia pravda. Učeníci boli napodobnom. Pred 3 rokmi, keď ich Pán Ježiš Kristus vyvolil ako za svojich učeníkov a keď jednoducho zistili, že on je rabín, ktorý nielen je mocný v slove, teda v učení. Dnes máme veľa ľudí, kazateľov, kňazov, pápežov a tomu podobné, a nehovorím to s posudzovaním, hovorím to ako fakt, ktorí sú silní iba v teórii, silní iba v slove, moji drahí. Ježiš bol silný v slove a skutku. Lukáš, keď písal skutky apoštolské, on hovorí: výborný Teofile, toto som rozhodol napísať ti, čo Ježiš činil a učil. Ježiš bol silný v skutku, moji drahí bratia a sestry. A to pritiahlo týchto ľudí. Pretože títo ľudia prepoznali, že to nie je iba náboženstvo, to nie je iba ešte jeden rabín, to nie je iba ešte jeden smer v náboženskom učení, ale že je to ten, ktorý má, hovorí ako ten, ktorý má právo, ten, ktorý má moc, moji drahí. A oni prepoznali, že tam je autorita. Oni prepoznali, že Ježiš Kristus pozná toho Boha, o ktorom hovorí. Keď ich učil, moji drahí bratia a sestry, raz jeden kazateľ, keď sa ho spýtali, keď by si si mohol vyvoliť, kde by si chcel byť, keď by si mohol sa vrátiť 2000 rokov naspäť, keď Ježiš chodil po Izraeli, pri ktorej príležitosti by si ty chcel sa nachádzať? Tento kazateľ odpovedal: chcel by som byť tam, keď Ježiš učil učeníkov o tom, ako sa majú modliť.
Židia vedeli, ako sa majú modliť. Dneska celý svet sa modlí, moji drahí. Pápež vyhlásil modlitbu po celom svete, moji drahí. Nehovorím, že je to zlé. Ale Ježiš, moji drahí bratia a sestry, vedel, ako sa má modliť. Ale čo bolo v tom Ježišovi, čo vyvolalo u tých učeníkov, Pane, nauč nás modliť sa. Oni cítili, že on má intimný, blízky vzťah s Bohom, moji drahí. A potom, keď išli a keď kázal, a keď národy sa zoskupovali, a keď ich učil, počúvali tie slova, počúvali tie doktriny, počúvali tie učenia a zjavenia o Bohu. A pritom videli, že Ježiš Kristus aj učí, ale aj koná, modlí sa, prikazuje, démoni vychádzajú, chorí bývajú uzdravení, slepým sa vracia zrak, chromí chodia, moji drahí. Keď prišli do kríze, že nemajú chleba, nemajú čo jesť, nemajú čo podať jesť, tomu národu Ježiš naveky mal riešenie. A keď dobrorečil a lámal, to sa množilo a nakrmil sa veľký tisícový zástup. Keď nemali čím zaplatiť dane, Ježiš nepovedal, vyhýbajme sa plateniu daní, ale povedal učeníkovi, choj, chytíš rybu, otvor jej ústa, vyber denár a zaplať daň za teba aj za mňa, teda za nás všetkých, moji drahí. Ľudia videli, že jeho učenie o Bohu sa netýkalo iba niekde tam, ďaleko a v budúcnosti, niekde nedefinovanej budúcnosti, moji drahí, ale že učenie o Bohu sa týkalo každodenného života. O, ako ich srdce bolo hrdé, že sú Ježišovi učeníci. Ako sa veľa raz zamysleli, veľa raz zahambili nad tým, čo ich Ježiš učil a na čo im ukázal, aby pridbali. Pretože svojho času začali sa rozprávať, dobre, ak naša stránka vyhrá na týchto voľbách, hovorím v tomto slovníku našom. A ty budeš kráľ, ktorý my budeme zastúpať posty. Kde budeme my? Kervo ministerskom mestom my zoberieme? A Ježiš hovorí, chlapci, čo ste sa to rozprávali, keď ste išli cestou? A oni mlčia, pretože vedeli, o čom sa rozprávali. A Ježiš zoberie malo dieťa, postaví pomedzi nich a hovorí, ak nebudete ako malé dieťa, nikdy nemôžete ani vidieť, ani vojsť do kráľovstva Božieho. Vidieť znamená rozumieť, moji drahí, rozumieť kráľovstvo Božie. Ich srdce horelo, boli hrdí, mieniali sa, mieniali svoje myšlienky. Ale potom boli ustarostení nad tým, čo Ježiš Kristus im jedného dňa začal rozprávať, a to je, syn človeka musí ísť do Jeruzalema a tam bude vydaný do rúk bezbožných ľudí. To sa tebe nestane, Pane. My ťa chrániť budeme, ty sa merkuj, ty sa chráň. Proste budeme, jednoducho budeme o týchto veciach dbať a to zariadíme tak, aby sa ti nič zlého nestalo. Ale Ježiš Kristus vedel, za čo prišiel. A v záhrade Getsemanskej sa modlí, Oče, ak je možné, nak odíde odo mňa tento kalich, ale nie moja, ale tvoja vôľa, nak sa stane. Tí istí učeníci videli, ako toho Ježiša bijú vojaci, ako pľujú na neho, ako ho vyzliekajú do naha, ako ho bičujú, ako sa mu posmievajú. A jeho vlastný národ ako kričí, ukrižuj ho, ukrižuj ho, preč s takým nechceme ho. Moji drahí bratia a sestry, bol zmetok ich v myšlienkach. Tie deje a tie okolnosti odoberali od nich silu. Trovilo sa to horivo, ktoré bolo v nich.
trovilo se to, co bylo v nich uskladněné. Pán Ježíš Kristus zomrel, pochovali ho. Čo teraz, moji drahí, čo teraz? A přicházíme do prečítaného textu. Ľudia, kteří jsou rozčarovaní. Ľudia, kteří ochábili v duchu. Čo Srbi hovoria, obezchrábrení. Znamená, prestali mať smelosť. Nebolo pohonej látky, aby mohli ísť ďalej. Biblia hovorí, moji drahí bratia a sestry, že boli dvere zamknuté zo strachu pred Židmi. Nevedeli, ako si majú vysvetliť budúcnosť. Rozmýšľali o tom, že každý sa teraz vrátime naspäť do svojho bežného života, ale ako sa aj vrátiť do bežného života, keď všetci vedia, že sme chodili s Ježišom. Druhá stránka bude na vlasti a my máme žiť. Ako budeme žiť, keď druhí budú vládnuť? Či budeme mať výhody, či budeme môcť trgovať, či budeme môcť robiť, či sa budeme môcť zamestnať, či budeme to alebo ono, moji drahí. Hovorím v súčasnom jazyku, aby sme rozumeli, že život prinesie rôzne obrátky do nášho života, do našej cesty, z rôzne okolnosti nepriaznivé veľa raz prídu a otestujú, zakiaľ ešte môžeme ísť napred. Zatiaľ ešte budeme presvedčení vo verení v to, čo veríme, moji drahí. Alebo sa budeme chcieť vrátiť, alebo budeme chcieť odustať, alebo budeme chcieť zodvihnúť ruky, alebo budeme sa chcieť rozčarovať. Len raz sa rozčaruješ a nastavuješ žiť v tom rozčarovaní, málo čo ťa znovu obnoví v budúcnosti. Hovorím o telesných veciach. Hovorím o veciach týkajúcich sa tohto tela, moji drahí. Pravdepodobne od strachu pred Židmi oni sa zavreli, boli zamknutí. Pravdepodobne boli v tom Zebedovom dome, v tej vrchnej dvorane, kde pozdejšie aj prijali dar Svätého Ducha, moji drahí bratia a sestry. V tej dvorane tam v Jeruzaleme, blízko pri bráne, blízko je tam Getsemanská záhrada, tam sa schádzali, tam sa rozprávali, tam boli bezradní, tam nevedeli, čo ďalej, moji drahí. Vidíte, tak veľa raz strach je ten, ktorý nás, v nás vytvorí to, že sa zamkneme, moji drahí. Nielen, že svet je vymknutý od nás, ale my sme sa uzatvorili, my sa zamkneme a nevidíme východisko von, moji drahí bratia a sestry. Cítili sa porazení, cítili sa znechutení, cítili sa rozčarovaní, cítili sa, ako keby všetky ich sny jednoducho sa rozpršali. Cítili sa, ako keď by žiadnej pre nich nádeje viacej nebolo, moji drahí. Biblia vraví, že toto sa tesne stálo po zmrtvých staní, keď sa im Ježiš zjavil. Zmrtvých stanie je najdôležitejšou udalosťou, moji drahí bratia a sestry. Pretože zmrtvých stanie celú históriu ľudstva delí na pred Kristom a po Kristovi. Stará doba a nová doba. Starý letopočet a nový letopočet. Ak by Ježiš nevstal z mŕtvych, moji drahí bratia a sestry, on by bol iba dobrý rabín, ktorý zomrel za svoje presvedčenie. Ak by Ježiš nevstal z mŕtvych, moji drahí bratia a sestry, všetko jeho učenie by nemalo podklad. Niekto by ho mohol ujať sa, ale by nemal žiadny podklad. Ak by Ježiš nevstal z mŕtvych, moji drahí bratia a sestry,
Nemali by sme nádej do budúcnosti, nemali by sme nádej na večný život. Ale Ježiš vstal z mŕtvych. Takže máme nádej. Vaša viera môže byť živá, moji drahí. Keby Ježiš nevstal z mŕtvych, vaša aj moja viera by bola mŕtva. Ale Ježiš vstal z mŕtvych, vaša aj moja viera je živá. Keby Ježiš nevstal z mŕtvych, moji drahí bratia a sestry, ani všetci naši, ktorých sme pochovali, by sme nemohli mať nádej, že vstanú z mŕtvych. Ale Ježiš vstal z mŕtvych, moji drahí. A ten z mŕtvych vstalý Ježiš, teraz, moji drahí bratia a sestry, ide znovu doplniť týchto svojich učeníkov. A ak doplnil svojich učeníkov, ak svojim učeníkom znovu dal novú nádej, znovu dal nový podsticaj, znovu dal nový entuziasmus, a entuziasmus pochádza od gréckého slova, čo doslovne znamená vliať nový život alebo nového ducha, moji drahí. Ako keď do prázdnej nádrže nalejete plnú nádrž dobrýho horiva. Nie horiva, ktoré kedí, ktoré nechce zapáliť, ale horivo, ktoré má silu, ktoré má moc, moji drahí. A verím, že ak Ježiš Kristus toto urobil, moji drahí bratia a sestry, pre týchto ľudí, urobí to aj pre teba, aj pre mňa. Pretože Ježiš Kristus nie je príjimačovstvo. Ak sa cítiš zradený, ak sa cítiš odhodený, ak sa cítiš, že ťa život drví, miesi a že sa poihráva s tebou, nehovorte mi, že život je fér na tejto úrovni života, moji drahí bratia a sestry. Život nikda nie je fér. Okolnosti vedia byť drvivé. Ja si spomínam, bol to vojnový čas. Vy, ktorí ste starší, viete, aká bola vojna tu, aj aký bol čas, aký bol aj nedostatok, aj problém za zamestnania, problém za peniaze, problém za mnohé iné veci. Moji drahí, po 6 alebo koľko mesiaci sme robili a nedostali sme plácu. A bolo potrebné žiť. Spomínam si aj moju manželku, a ako dostala plácu konečne pred koniec, predtým išla vidieť, čo by asi za tú svoju plácu mohla kúpiť. Tak videla podľa tých veľkých cifrov, miliardov, miliónov, ktoré boli vtedy, že za celý mesiac robote môže kúpiť pakličku cukru. A mali sme 3 deti v tom čase. A radovala sa, že keď dostane tie peniaze, že odíde kúpiť. Odišla do obchodu potom, ako prijala tie peniaze, aby zistila, že ceny odišli hore. Že ani len to nemohla kúpiť. Nehovorte mi, že život je fér a že život nevie doniesť výzvy aj za naše verenia, moji drahí bratia a sestry. Spomínam si, ešte sme bývali v rodičovskom dome na Kuzmáňovej. Ona robila, ja som robil, život ide, vojnový čas je, deti máte, malie rastú, majú svoje potreby, ním to peňazí. Ležal som na patose a plakal som pred Bohom. Prijímali sme hosti. Vy viete, bol som starší zboru, prijímali sme hosti. Host je u nás týždeň. Minuli sa peniaze. Pomaly sa miniajú zásoby. Moji drahí bratia a sestry, čo spravíte? Budete nahnevaní na Boha? Budete nahnevaní na situáciu? Keby pomohlo, hajde, ak sa aj hneváme. Ale vieme aj sami, že to nepomôže. Len sami sebe uškodíme, moji drahí bratia a sestry. Ležal som na patose a plakal som pred Bohom. Nehambím sa to priznať. Som si istý, že mnohí z vás niečo podobné prežívali taktiež. Moji drahí bratia a sestry, a po 2 dňoch posle toho, ja viem, ešte hostia Američana sme mali v našom dome.
Ak myslíte, že Amerikanci prichádzajú s kuframi peňazí, ja vám ich odporučím na druhom, vám donesiem do vášho domu a zistíte sami. Ale veľa ľudí tak myslí. Veľa ľudí tak myslí. Moji drahí. Bolo na čím prichystať obed, bolo na čím prichystať raňajky, bolo na čím prichystať večeru. Moji drahí. A potom vyšiel som na dvor a poštová schránka, ako bola, som si všimol, že tam je niečo vhodené. Prišiel som k tej schránky a zväzok peňazí bol hodený do tej schránky. Do dneskejšieho dňa neviem, kto to tam vložil. Pretože hneď, ako som to zazrel, som otvoril dvere zistiť, či niekto tam hodil. Medzi tým nevidel som nikoho ani z jednej, ani z druhej strane ulice. Pravdepodobne voľa, kto to tam hodil, keď som ja nezbadal, moji drahí bratia a sestry. Boh neposiela anielov, Boh posiela anielov vo forme ľudí. Boh posiela anielov vo forme ľudí, moji drahí bratia a sestry. Ale Boh sa postaral, ale to sú okolnosti, ktoré vyčerpávajú z vás presvedčenia, ktoré vám donášajú veľaraz pochybné myšlienky, ktoré testujú vašu vieru. A nehovorte mi, že viera je naveky silná. My začneme silnou vierou, moji drahí. Ale ako nádrž na traktore, nádrž na aute sa prázdni, tak isto, moji drahí bratia a sestry, vaša aj moja viera sa prázdni. Viera a presvedčenia týchto učeníkov, ktorí 3 roky chodili s Ježišom, moji drahí bratia a sestry, sa vyprázdnila. A Ježiš ich teraz chce doplniť, moji drahí bratia a sestry. Prvá vec, ktorú chcem spomenúť, že Ježiš na veky príde tam, kde si. Ten istý prvý deň po sobote, keď už bola tma a dvere, kde boli učeníci, boli zatvorené zo strachu pred Židmi, prišiel Ježiš a postaviac sa do prostriedku riekol im, pokoj vám. Sú okolnosti, sú časy v našom živote, moji drahí bratia a sestry, keď my sa nevieme dostať k Ježišovi. Nie za to, že nie sme schopní, moji drahí. Tak veľa raz, keď vyjdete von, moji drahí bratia a sestry, nevidíte slnko. Svojim pohľadom sa nemôžete dostať do slnka. Ni za to, že nemáte schopnosť, ani ni za to, že slnko tam nie je, ale mrákava. Oblaky zatvonili slnko. Takisto aj okolnosti vo vašom živote. Aj mojom, veľa raz nás vyvolajú to, že sa nedostávame k Ježišovi, moji drahí. Ako to jeden brat povedal, ktorý stratil dieťa a ktorý sa žaloval pánovi, páne, celý život si mi pomáhal, prečo si mi nepomáhal, prečo si mi jednoducho neprišiel v ústretí, páne. Ten najtežší čas môjho života. A Ježiš mu odpovedá, vtedy som ťa ja nosil a držal na svojich vlastných rukách. To môže rozumieť len ten, ktorý to prežil, moji drahí. To môže rozumieť iba ten, ktorý verí v slovo Božie, moji drahí. Učeníci sa skrývali v tejto izbe. Strachu pred Židov. Strach, moji drahí bratia a sestry, je odveky náš ľudský nepriateľ. Strach a nenávisť sú tie prvé atribúty hriechu, ktoré sa zjavujú v prvej knihe Mojžišovej hneď na počiatku, moji drahí. Adam sa zbál Boha, pretože hriech mu priniesol strach a Kain nenávidel svojho brata Ábela.
Až do dneskajšieho dňa toto sú problémy, moji drahí bratia a sestry, medzi národami problémy, medzi krajinami vôbec problémy. Strach a nenávisť, moji drahí, strach a nenávisť. Za to aj pre Srbsko, moji drahí bratia a sestry, nie riešenia Európska únia, investícia, peniaze. To je dobre, ak príde, moji drahí bratia a sestry. Nie riešenia ani naoružávania, i keď ja viem, že to tak bude, moji drahí bratia a sestry. Pre Srbsko je riešenia, moji drahí bratia a sestry, jedine Boh. Jedine modlitba. Jedine láska, jedine odpúšťania. Ale nielen z jednej strany, ale zo všetkých strán, moji drahí bratia a sestry. Zo všetkých strán. Kým toho nebude, moji drahí bratia a sestry, zatiaľ budeme obetovať svoje deti na oltár ambícií rôznych politikov alebo bohatých ľudí. Ale Ježiš Kristus nás sa stretáva s námi práve tam, kde sme, moji drahí. On prišiel k týmto svojim učeníkom. Moji drahí bratia a sestry, a spróbujte si predstaviť týchto učeníkov, moji drahí. Oni boli bezradní, nevedeli ani, kam sa majú obrátiť, nevedeli ani, čo majú robiť, nevedeli ani zajtrajší deň, aký im bude vypadať. A Ježiš prichádza ku ním, moji drahí. On nečaká, aby oni prišli k nemu. Víte, náš Boh nie je ten, ktorý by pohodlne čakal svojej bezpečnosti, večnosti, ak sa opamätia, nak prídu ku mne. Nak robia pokáňa, nak to alebo ono dokážu. Nie, Boh naveky robí iniciatívu. Boh naveky prichádza k nám. Bratia moje, sestry moje, vy, ktorí ste kresťania už rokami, môžete spolu so mnou svedčiť jedným veľkým amen, nie my sme hľadali Boha, ale Boh hľadal nás. On nás hľadal, moji drahí. On nás hľadal. Aká radosť, moji drahí bratia a sestry, keď títo ľudia, ktorí sa uzatvorili od druhých, zistili, že niekto tak silný k ním prichádza. A nielen, že Boh prišiel k ním, ale druhá vec, on ich ochrabruje. On ich potešuje, moji drahí bratia a sestry. V 19. verši sme prečítali prvá vec, čo im Ježiš hovorí, pokoj vám. Pokoj vám, moji drahí. Toto boli prestrašení učeníci. Ako keď by im Ježiš chcel tým naznačiť, chlapci, uspokojte sa. Dajte si do poriadku vaše znepokojené myšlienky, uspokojte sa. Ako dobrý otec, ktorý svojho syna alebo svoju dcéru, ktorá je znepokojená alebo znepokojený, vie pritúliť k sebe a povie, pokoj, dobre bude. Otec je tu, matka je tu. Bude všetko v poriadku. Ježiš nevysvetľuje učeníkom, ako bude v poriadku, čo on spraví. Aký bude jeho nasledovný krok? On im nevysvetľuje, ako sa to stalo, že sa on zjavil medzi nimi a dvere boli zamknuté. On sa jednoducho nepúšťa do tohto vysvetľovania. On vie, aký oni problém majú, moji drahí. Veľa raz my nevieme, aký problém máme, ale Ježiš Kristus vie, aký máš problém. Vie, cez čo prechádzaš. Vie tvoje obavy. Vie tvoje pochybnosti, vie tvoje otázky, vie jednoducho, cez čo prechádzaš a jedine on ťa v tvojej situácii môže stretnúť a povedať ti pokoj. Pokoj. Pokoj vám, moji drahí. To, čo je najdôležitejšie, moji drahí bratia a sestry, na tomto svete, to je pokoj. Pokoj. Modlíme sa za pokoj tejto krajine. Modlíme sa za pokoj tejto krajine, moji drahí. Bez ohľadu, kto je predseda, z ktorej stránky je, ja sa naveky za neho modlím. Aj budem sa modliť. Ja nemusím so všetkým súhlasiť, a obyčajne ani nesúhlasím, ale sa modlím.
a nebudem robiť nič proti tejto državě alebo proti tomuto národu, moji drahí. Ak môžem doprinieť, aby som sa modlil, aby bol pokoj, aby bola prosperita, aby bol nápredak v tejto krajine, moji drahí. Pretože viem, že keď sa modlím o pokoj, že aj moje deti, aj moje vnúčatá budú vidieť šťastnú budúcnosť, moji drahí. Budú vidieť šťastnú budúcnosť. Pokoj. Ako keď by im Ježiš Kristus chcel, moji drahí bratia a sestry, naznačiť, chlapci, ja rozumiem vašu situáciu. Ja som v kontrole, ja kontrolujem všetko, majte dôveru, uspokojte sa, moji drahí. Pavel Apoštol Židom 4. kapitoli 15. verš hovorí, máme veľkňaza, ktorým spolu súcití s námi, moji drahí. Ktorý vie, cez čo prechádzame, moji drahí bratia a sestry. On vie, cez čo naša sestra, ktorá utratila vnuka, prechádza. On vie, cez čo tá žena, ktorá má rakovinu, prechádza. On vie, cez čo prechádza ten brat, za ktorého sme sa včera večer modlili, moji drahí. On vie tvoje obavy, vie moje obavy. On vie, cez čo prechádzaš, moji drahí. On vie naše slabosti, aj on vie naše silné stránky, moji drahí. My môžeme panikovať, my môžeme pokračovať ďalej v strachu, obavách, horkosti, nenávisti a mnohým iným zlým a negatívnym veciam, alebo môžeme dovoliť to, čo nás Ježiš Kristus prišiel naučiť, a to je modlite sa. Nech sa vaše prosby oznamujú Bohu. Ježiš Kristus povedal, dosiaľ ste za nič Otca neprosili v mojom mene, proste a bude vám dané. Proste ja učiním, moji drahí bratia a sestry. Filipenom Pavel Apoštol 4. kapitoli 6. verš hovorí, necitujem, ale parafrazujem, moji drahí bratia a sestry, nestarajte sa o nič, ale vo všetkom nech sa oznamujú vaše modlitby a prosby a žiadosti Bohu, moji drahí bratia a sestry. A pritom mu ďakujeme, že nás počuje, moji drahí. Ja, moja rodina, sme cez mnohé ťažkosti prechádzali, moji drahí. Bol čas, keď sme nemali peniaze. Bol čas, keď bolo veci, ako navariť za tých hostí, ktorí prišli. Moji drahí, boli rôzne časy, ale vám chcem povedať, nikdy sme lační neboli a nikdy sme nezostali bez riešenia. Nebola to naša schopnosť, naveky to bol Boh, moji drahí. Naveky to bol Boh. A istom, ja a moja rodina sme prešli aj cez periody, keď nás Boh hojne požehnával, moji drahí. Ale človek musí hľadieť do svojho srdca. Či keď máš nedostatok, budeš mať horkosť voči Bohu a voči druhým ľuďom, a keď máš všetko, asi požehnaný si svoj nos pozdvihneš a budeš pyšný. Človek musí hľadieť svoje srdce, moji drahí. Všetko sa naučme príjmať ako z ruky Božej, moji drahí. A Boh nás naveky stretne práve v tej situácii. Obyčajne, moji drahí bratia a sestry, a to si môžete zapamätať, ak chcete. Veľa raz sa nestretnete s Bohom do toľkej miere na dobrých službách, keď je dobrý spev, keď je dobrá modlitba, keď je, dovolím si povedať, aj dobrá kázeň, teda dobrá atmosféra, keď je veľa ľudí. Veľa raz sa do tej mocnej miere s Bohom tedy nestretnete, ale sa s Bohom v mocnej miere stretnete, keď je otrasené vaše zdravie. Keď ste v nedostatku, keď ste v nápadoch diabolových a satanových, keď vás okolnosti drvia, keď sa vám kolegovia posmievajú, keď to alebo ono prichádza zlé do vášho života, vtedy zistíte, že Boh je tam, že vás neopustil, že sa On stará o vás a že presne vie vašu situáciu. A za to namiesto panikárenia môžeme, moji drahí bratia a sestry, Boha oslavovať.
namiesto ustarostenia sa prílišného, môžeme sa modliť Bohu. Namiesto toho, aby sme nespokojní boli, môžeme byť Bohu vďační. Ak mi dneska dal obyčajný krajec chleba, ja budem Bohu vďačný za ten krajec chleba. Ak mi zajtra dá plný hrniec mesa, budem vďačný Bohu za ten plný hrniec mesa. Pritom nemyslím, že tu som zlý a tu som veľmi dobrý. Tu ma Boh trese a tu ma Boh žehná, moji drahí bratia a sestry. Boh nie je ako my ľudia. Boh je vznešenejší. Boh je suverénny Boh. On vládne. On tebe aj mne dá, moji drahí bratia a sestry. A nikdy ťa neopustí. Mladý som bol, aj som sa zostarel. A nevidel som spravodlivého, že by žobral chleba. Boh sa dokáže postarať za teba aj za mňa, moji drahí bratia a sestry. Nasledovná vec, ako Boh doplňuje to, čo nám chýba, moji drahí bratia a sestry. To, čo sa troví z nášho života. Ten entuziasmus, tá horlivosť, tá prvá láska, ten Duch Svätý z nás, moji drahí bratia a sestry. Vidím hneď v 20. verši prečítaného slova. Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok a zaradovali sa učeníci, keď videli Pána. Prišiel ku ním tam, kde oni sú. Nečakal, aby oni k nemu prišli, ale on prišiel k ním. Poviedal im pokoj, znamená ochrabril ich. Pozbudil ich, moji drahí. Písmo jasné je, potešujte, potešujte môj národ. Povzbudujte môj národ, moji drahí. Ja neviem, čo vás čaká nasledovný týždeň, ale zoberte si toto slovo s vierou. Nie za to, že ho ja hovorím. Ja som tu nie toľko dôležitý. Ale za to, že je to slovo Božie. Že vás Boh chce potešiť, že vás Boh chce posilniť, moji drahí. A nielen to spomenuté, ale nasledovnú vec, Ježiš im ukázal lásku, moji drahí. Ježiš nehovoril o lásky iba. Moji drahí, my kresťania by sme nemali len rozprávať o lásky. Ježiš bol tou láskou Božou, moji drahí. Boh nie je, že by mal tú lásku, ako my ľudia, čo máme lásku. Manžel k manželky, manželka k manželovi, otec, matka k dieťaťu, dieťa k otcovi, brat, sestra k svojmu súrodencovi, moji drahí bratia a sestry. Boh nie, že má lásku, Boh je láska. Na tú lásku vždy môžete počítať. Ježiš Kristus prišiel k ním a oni taky ešte aj doľakaní, aj celí naradostení, už teraz on im ukazuje prvo svoje rany. Bok a ruky, moji drahí, tie rany. Inými slovami, Ježiš im chcel naznačiť, hľa, koľko som vás miloval, moji drahí. Hľa, moja láska je dokázaná. Moja láska nebola iba na jazyku. Moja pozornosť ku vám a priazeň nebola iba v hovore, iba v kázniach. Ja som dokázal tým, že som za vás zomrel, moji drahí. Oni boli potešení z toho, moji drahí. A zaradovali sa učeníci. Moji drahí bratia a sestry, či nepíše v písme, že radosť Hospodinova je našou silou? Keď ste smutní, keď ste taký celý ochabnutý v duchu, chaba je vaša sila. Nemáte chuť, nemáte vôľu, ani len do robote. Ani do telesnej robote len. A kamoli ešte do duchovnej robote, moji drahí, alebo do duchovného života. Ale Ježiš im ukázal svoje rany. Hľa, koľko som vás miloval, moji drahí. A nie len, že všetkých miloval. Veľa ráz my nemáme problém prijať to, že Ježiš miluje celý svet. Ale máme problém, či ozaj mňa miluje. Mňa, ktorý ho vie, ako rozmýšľam, aké mám slabosti, kde som zlyhal, alebo kde som voľaké zlé veci spravil, moji drahí bratia a sestry.
Pravda biblická, pravda Božia, moji drahí bratři a sestry, je nasledovná. Hľa, ako milujem práve teba. Keď by si bol jediná osoba na tomto svete, ja by som prišiel, aby som zomrel práve za teba. Ako mne to pomáha, moji drahí bratia a sestry? Buďme úprimní. Nemusí nikto si položiť svoju ruku na svoju hruď, tam, kde je srdce, ale buďme úprimní k sebe. Tak častokrát sa cítiš nemilovaný a nemilovaná. Tak častokrát cítiš, že nie je docenené tvoje snahy alebo tvoje bytie. Veľa raz aj v cirkvi. A ovšem v rodine, moji drahí. Málo kedy rodič vie priznať, že mám dieťa, ktoré uprednostňujem a veľa raz sa deti cíti, ako keď by neboli uprednostnené. Ako keď by sa im menej lásky dostalo, menej pozornosti dostalo, moji drahí. Veľa raz na robote sa vám nedostáva dosť pozornosti a lásky a uznania. Veľa raz v cirkvi nenájdete tú pravú lásku, moji drahí bratia a sestry, dovolím si povedať. Ale Ježiš je tu, ktorý ti chce povedať, ja ťa milujem. Toľko som ťa miloval, že som svoj život za teba dal a obetoval. O, moji drahí bratia a sestry, najväčšia láska je láska, ktorá sa obetuje, moji drahí bratia a sestry. Láska, ktorá sa obetuje. A to jedine Pán Ježiš Kristus dokázal. Áno, ja som si istý, že každý rodič, ktorý tu sedí, je v stave dať svoj život za svoje dieťa. A predsa vieme, že sa stáva aj to, že matka, keď porodí, odhodí svoje dieťa. Stávajú sa také veci. Ak aj matka vraj zabudne na plod svojho života, ja, Hospodin, ťa nikdy nezabudnem, ani ťa nenechám, moji drahí. Politikovia myslia na nás len teraz pred voľbami. Keď voľby prejdú, prestanú veľmi myslieť na vás aj na mňa. Ale náš Boh stále díva sa na nás, ochraňuje nás, žehná nás, pomáha nám, moji drahé bratia a sestry. Ak by nás aj všetci opustili, ale On nás nikdy neopustí. On nás nikdy neopustí. Aj v ten ostatný moment života, už keď tí najmilší už viac nič nemôžu urobiť za toho milovaného, ktorý odchádza z tejto časnosti. Je tam jedna neviditeľná ruka, ktorá chytí tú slabú ruku a prevedie do tej novej dimenzii. Tam, kde už nie je to viacej bolesti, tam, kde už nie je to viacej ani chorobe, tam, kde už viacej nímto, ani slz, ani ničoho toho negatívneho a zlého, čo máme na tejto zemi. Ježiš Kristus je tým najlepším priateľom a tým tou najväčšou láskou, moji drahí bratia a sestry. A čo Ježiš Kristus ponúka, moji drahí bratia a sestry? A čo s tým aj doplňuje váš aj môj život, moji drahí? Nehovorte mi, že keď ste vedomi, že vás niekto miluje, že to nedodáva vám energiu, chuť aj vôľu. A keď sa cítite nemilovaný, to odoberá energiu, chuť aj vôľu. Cirkev, buď presvedčená, že Ježiš Kristus ťa miluje. Buď presvedčená, že Ježiš Kristus ťa miluje. Nikdy nepochybuj v tom, že Ježiš ťa nemiluje. On ťa miluje. Nejde tu o to, či si si zaslúžila, alebo zaslúžila. Nikto z nás sme si nezaslúžili. Ale Ježiš ťa miluje. Viac ako čo dokáže milovať manžel manželku, alebo obratne otec dieťa, alebo obratne Ježiš Kristus nás miluje, moji drahí bratia a sestry. Boli sme na Slovensku, náš syn
tam v tom zbore svedčil o tom a medzi iným rozprával, že prišiel som na Slovensko, minuli sa prvé peniaze a idem na autobus, vo vrecku nemám peňazí, aby som jednoducho si mohol kúpiť obed. A mne sa stiahlo tu na, moji drahí. Ale Boh ho neopustil. Ja ako otec som mu tam nemohol pomôcť. Nebol som vedomý tej situácii, ale nebeský otec pohliadol a pomohol mu, moji drahí bratia a sestry. Náš Boh je veľký Boh. Náš Boh je veľký Boh. A On taktiež nám ponúka odpustenie, moji drahí. Všimnite si, čo Ježiš hovorí. Ako mňa poslal Otec, ja vás posielam. A keď to povedal, dýchol na nich, hovoril, príjmite Ducha Svätého. Ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im. Ktorýmkoľvek zadržíte, zadržujú sa. Rozumme toto v kontexte tohto textu. Ježiš neprišiel na ich úroveň a do tej miestnosti, aby im vytýkal. My ľudia by sme prišli takto. Vošli by sme do miestnosti, no vidíte, že som stal z mŕtvych. A vy ste ma nepodporili. Vravel som, že tretí deň stane z mŕtvych. Kedy z vás boli ste pri mojom hrobe? Nikto. Keď ma súdili, ste sa rozprchli. Peter, ty si ma zradil. Ježiš tak prišiel k týmto ľuďom. Nie, moji drahí. Najviacej, moji drahí bratia a sestry, čo odoberá chuť, energiu, vôľu, čo odšťavuje z nás silu, aj telesnú, aj duchovnú, je pocit hanby, pocit zlyhania. Ak chcete zničiť cirkev, ak chcete zničiť jednotlivca, lebo vždy pripomínajte jeho zlyhania. Mama, ak chceš zo svojej cére stvoriť bogáľa, len pripomínaj stále zlyhania. Ty nič nevieš, ty nič nedokážeš, ty nič udi ďalej, ty nič ne... Isto tak otec, moji drahí. Ježiš Kristus toto nerobil, moji drahí. Najmenej, čo títo ľudia potrebovali, aby im Ježiš vytýkal ich slabosti, moji drahí. Nikto z nás sa nehneváme na auto, pretože nádrž je na červenej lampienky, moji drahí. Ale každý doplňame tú nádrž. Doplňame ten rezervuár. Ježiš Kristus prišiel doplniť, moji drahí. Ježiš Kristus prichádza potešiť svoju cirkev, moji drahí. Tak častokrát dokážeme odpustiť druhým, a pritom sme veľmi nemilosrdní voči sebe samému. Mnohí z ľudí nedokážu sebe odpustiť. Mnohí z ľudí nedokážu seba milovať, moji drahí. A Ježiš nás učí, že milovať budeš Pána Hospodina svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej mysli, z celej svojej duši a blížnyho ako seba samého. Znamená zdravá seba úcta, seba láska, sebe odpustenie je veľmi dôležité, moji drahí. A pritom nemyslím tu, moji drahí bratia a sestry, na tých špekulantov, ktorých srdce je veľmi usilovné v tých zlých veciach, moji drahí, ale na úprimných ľudí, ktorí chcú oslobodiť sa hriechu, slabosti a všetkého negatívneho, moji drahí bratia a sestry. Taký spomenutý úlisného srdca bol Júdaš. Moji drahí, Júdaš. On vedel, že Ježiš Kristus všetko vie. A predsa kradol z tej blagajni. On vedel, že Ježiš Kristus vie všetko a predsa išiel a zradil ho za 30 strieborných, moji drahí.
Taky jsou lidé, kteří jsou úlisní v srdci, ale já hovorím o lidech, kteří úprimně Boha hledají, kteří úprimně chcou žít jeden morální, čistý, posvětěný, veriací život, moji drahí bratři a sestry. Dokáž odpustit sebe. Dokáž odpustit sebe, moji drahí. Ježíš Kristus znovu jim hovorí, pokoj vám, protože neodpúšťanie odoberá pokoj. Neodpúšťanie donáša konfúzne myšlienky, moji drahí. Neodpúšťanie vyprázdňuje náš rezervuár veľmi rýchlo, moji drahí bratia a sestry. Pocit viny, zlyhania a hanby je niečo, čo najviacej vyprázdňuje ľudí. Či nepovedal Boh, že ja odoberiem vašu hanbu a už viacej na ňu si nespomeniete? Ja prídem a vyplním vás svojim svätým duchom, moji drahí bratia a sestry. A to je tá nasledovná vec, kde Ježiš Kristus príde a prichádza nás vyplňať, moji drahí. Biblia hovorí, že dýchol na nich a hovorí, príjmite Ducha Svätého. On prichádza, aby nás vyplnil, moji drahí. Ako keď by s tým chcel naznačiť, ja nechcem teraz, aby ste mali dojem, že len s vámi som chodil. Ja teraz chcem tak blízko prísť k vám, že budem vo vás. Že na tú moju pomoc, na tú moju radu, na tie zdroje, ktoré sú vám potrebné k pobožnosti a k životu, budete môcť počítať, pretože z vášho brucha potečú. Z vášho vnútra potečú, moji drahí bratia a sestry. Sú niektoré veci, čo nám krst Duchom Svatým alebo vyplnenie Duchom Svätým prináša, moji drahí bratia a sestry. Prvá vec je, moji drahí, prestávame byť osamelí. Nikdy nepovedz, Boh ma opustil, Boh ťa nikdy neopúšťa. Nikdy nepovedz, som osamelý a osamelá, Boh je navyky s tebou. V tebe je, môj drahý brato a sestro. Boh, spoznaj, žije v tebe. Blízko teba je slovo, tvoje slovo, to jeho slovo je u tvojich ústach. Jeho, a slova sú vlastne výraz ducha, ktorý je v tebe, brat moje, sestra moje. Za to, keď sa modlíš, modli sa svojim slovenským, srbským, alebo ktorýmkoľvek je tvoj materinský jazyk, ale modli sa aj v duchu svetom. Pretože na ten spôsob nevysloviteľné lkania ten Duch Svätý prihovára sa za teba aj za mňa, brat moja, sestra moja. Za tvoje deti, za tvojich blízkych, moji drahí. Nasledovná vec, ten Duch Svätý produkuje vo vás aj vo mne odriadené charakteristiky, čo Pavel Galaťanom 5. kapitoli nazýva ovocie Ducha Svätého. Láska, radosť, pokoj, dobrota, dobročivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takým veciam, Pavel hovorí, ním to zákona, ním to znamená odsúdenia. Duch Svätý by tieto veci v tebe aj vo mne mal, moji drahí brato a sestro, produkovať. Áno, okolnosti nás znepokoja, ale Duch Svätý, Boh, ktorý je v tebe, prevláda tým pokojom, ktorý je v Duchu Svätom. Ten nepokoj, ktorý je zvonku a ktorý sa chce vtisnúť do teba aj do mňa. Taktiež aj dobrota, dobročivosť. Ľudia prestali byť dobrí jeden voči druhému, moji drahí. Ostatne nachádzame ľudí, ktorí len využívajú, zneužívajú, manipulujú. Nažalosť niekedy aj v kresťanstve, moji drahí bratia a sestry, ale Duch Svätý donáša, vyvoláva, alebo donáša plod, ktorý sa nazýva dobrota. Trpezlivosť, krotkosť, zhovievavosť. Duch Svätý taktiež prináša aj moc, moji drahí. To už viacej nie je tvoje,
tvoja inšpirácia, niečo, čo sa ty chceš ukázať, že had, keď sa všetci radujú, no idem sa ja radovať, moji drahí. To je nadprirodzená radosť. To je niečo, čo je v tebe. A nezávisí ani od dobrej muziky, nezávisí ani od dobrej atmosféry. To je proste Duch Svätý, ktorý je v tebe, moji drahí bratia a sestry. Duch, ktorý je v tebe. Za to mužovia Boží v Biblii nachádzame ich, že sa dokázali radovať, aj keď prechádzali cez tieseň, aj keď prechádzali cez veľké požehnanie. Aj keď ich polia dorodili, aj keď ich polia nedorodili, oni sa ovšem radovali v Bohu, moji drahí. Aj keď zdolali tábory nepriateľov, aj keď boli pílami rezaní a zabíjaní, dokázali sa Bohu radovať, moji drahí. Boli sme v tom logore, kde mnohí v Poľsku, kde mnoho Židov bolo strádaných. A tam privádzali aj kňazov, evangelických kňazov, aj druhých kňazov, kazateľov. A do jednej malého okruhu ich napchali eno 10-15 a prikázali ich pod strážou, aby tam stáli niekedy až 24 hodín. Nesmeli sa pohnúť. Kto sa pohol, kto spadol, toho hneď vyviedli von a strieľali. Na všetky možné spôsoby pokúšali sa zlomiť týchto ľudí, aj vieru, aj zničiť, moji drahí. A bol tam jeden kňaz, ktorý povedal, chlapci, vy robte to, čo viete a máte robiť. Ale ja zostanem Bohu verný. Moji drahí, to nemôže žiadna škola ani žiadne naučenie priniesť pre človeka. To môže len Duch Svätý doniesť, moji drahí. To môže len Duch Svätý doniesť. A za to, keď nás Slovo Božie učí, Pavel píše 2. Timoteovej 1. kapitoli, sa mi zdá, že 7. verš, že Boh nám nedal ducha strachu, ale moci, zdravého rozumu, moji drahí bratia a sestry, a lásky. A tam ten zdravý rozum, moji drahí bratia a sestry, originálny grécky výraz je sebakontrola, alebo samokontrola, moji drahí. Najväčšia sila v živote je sebaovládanie. Keď máš príčinu nahnevať sa, ale sa ovládaš. Keď máš dôvod vypomstiť sa, ale sa ovládaš. Keď máš dôvod niekomu niečo zlé odplatiť, ale sa ovládaš, moji drahí bratia a sestry. To človek z vlastnej sile nedokáže. Za to potrebujeme Ducha Svätého. Za to Ježiš Kristus aj vdýchol do týchto ľudí. Príjmite Svätého Ducha. A pozdejšie mali čakať v Jeruzaleme a naozaj aj prijali Svätého Ducha, moji drahí. Za to cirkev, buď rád, že môžeš prijať Svätého Ducha. To je moc v tebe, ktorá všetko dokáže, moji drahí bratia a sestry. Pretože ty a ja potrebujeme tú nadprirodzenú lásku, aby sme budovali vzťahy, moji drahí. Láska nie je, keď vám ja len podám ruku a poviem, Pán ťa požehnaj. Áno, to robím z lásky, ale to nie je jediný dôkaz lásky. Láska veľaraz nie je poviazaná ani za emócie. Láska je rozhodnutie. Budem ťa milovať, ak aj ty mňa nebudeš milovať. Áno, nie sme v tomto dokonali nikto. Ó, moji drahí bratia a sestry, každý jeden z nás sa dokážeme aj nahnevať aj tak ďalej. A to je len dôkaz, že potrebujeme Pána. To je len dôkaz, že sa niektoré veci trovia z nás, že sa tá nádrž prázdni, že potrebujeme znovu sa doplniť a znovu sa doplniť a znovu sa doplniť, moji drahí bratia a sestry. A znovu Pán Ježiš Kristus v 21. verši hovorí, pokoj vám, ako mňa poslal Otec a ja vás posielam. Najväčšie doplnenie je, keď máte zmysel života.
títo učeníci, zamyslíte si, ztratili zmysel života. A čo teraz? 3 roky jsme strobili s Ježíšem. Mali jsme túto nádej, mali jsme tieto plány, mali jsme túto víziu. Toto stroskotalo všetko. Čo teraz? Ježíš im dáva znovu zmysel života. Ako otec, čo mňa poslal. A ja vás teraz posielam. Máte misiu, máte mandát, máte niečo vykonať. Ja som s vámi až do skonania sveta. Nebojte sa. Vy ste doteraz si zvykli, aby som chodil s vámi, ale mňa nebudete vidieť, ale ja budem vo vás. Moje slovo, môj duch zostane vo vás, moji drahí bratia a sestry. Ak nemáš najasno tvoj zmysel života, alebo cieľ, alebo niečo, prečo je hodno žiť, modli sa, Boh ti to dá. Boh ti ukáže. Boh ti zverí. Nemôžem ti ja povedať, takto tvoj život má vyzerať, alebo toto máš robiť, alebo tu sa máš angažovať. Modli sa Bohu a Boh ti to zjaví. A ja ti chcem povedať na základe Božího slova, jediná hlboká a uspokojujúca radosť je len vtedy, keď robíš to, čo Boh chce, aby si robil. Spomeňte si len robotu, ktorú vy máte rád a pre ktorú cítite, že ste narodení. My sme všetci za všetko. Ak voľa kto nevie orať, to neznamená, že je menej cená osoba. Ak voľa kto nevie zvárať, to neznamená, že je menej cená osoba. Ak voľa kto nedokáže kázať, to neznamená, že je menej cená osoba. Každý sme jedineční a každý máme zmysel života. Brat moje, sestra moja. Ale aj v telesných veciach, keď robíme to, čo chceme a keď robíme to, za čo cítime, že sme povolaní, aké je uspokojenie. Potom dokážeš aj 24 hodín robiť ani ti, ani ťažko. Ježíš prišiel a vraví im, ako mňa otec čo poslal, ja posielam vás. Znovu mali zmysel života. A s týmto končím, moji drahí bratia a sestry. 27. verš. Medzi časom hovorí sa o Tomášovi. Tomáš nebol medzi nima. Ostatní na radostení vravia Tomášovi, videli sme pána, stál z mŕtvych. O, toto nám povedal, toto sme prežili s ním, toto sme videli. A to, čo milujem okolo Tomáša, že bol úprimný, moji drahí. Veľa razy niekedy ľudia sú neúprimní, rozprávajú to, čo aj druhí rozprávajú a pritom nie sú presvedčení. Len aby zapadli, len aby neboli extra, mimo a tak ďalej. Tomáš bol úprimný. Viete čo, vy môžete veriť, ale ja nebudem veriť, kým nepoložím svoj prst do jeho boku aj do jeho rán. Ťažká požiadavka. Kto operovaný posle operácii dovolí, no aby si veril, prišiel si ma vidieť, aby si veril, že som bol operovaný, ľada, tu sa rány, nože polož svoj prst tam. Nikto z nás. Znamená ťažká požiadavka. Ale tento človek bol toľko úprimný, že povedal, ja nemôžem veriť, len keď toto budem vidieť. Moji drahí bratia a sestry, ale Ježiš, všimnite si, že neodsudzuje tohto Tomáša. Áno, poučuje ho o dokonalejšej ceste. Nakoniec. Ale neodsudzuje ho. Ježiš prichádza, aby pomohol tomuto Tomášovi, aby veril. Tomáš. Na druhom znovu Ježiš prichádza, posle 8 dní, sa mi zdá písmo, hovorí, príde znovu zatvorené dvere a znovu sú učeníci tam a direktne Ježiš k Tomášovi hovorí, Tomáš, daj sem svoju ruku, daj sem svoj prst, polož na moje rany a nebuď neveriaci, ale veriaci, moji drahí. Viete, čo milujem ohľadne Tomáša? I keď mal pochybnosti, i keď mal otázky, i keď možná sám mal zlyhania, pridržal sa učeníkov. Mnohí, ktorí majú otázky a pochybnosti, prestanú chodiť do zhromaždenia. Prestanú sa družiť s kresťanmi, prestanú sa družiť s ľuďmi, ktorí veria.
Ak sa naveky družíš s pochybováči, posmieváči, neveriacima, opilcami, alebo už čokoľvek, taký budeš aj ty. Taký by som bola ja. Ale ak aj máš pochybnosť, ak aj máš otázky, druž sa s tými, ktorí ti dajú odpoveď na tie otázky. Ak chceš byť úspešný, nedruž sa s neúspešnými ľuďmi. Druž sa s úspešnými ľuďmi. Ak nechceš byť posmievač, nedruž sa s posmieváči. Ak nechceš byť ohovárač, nedruž sa s tými, ktorí ohovárajú. Ak chceš byť veriaci, nedruž sa s neveriaci, ale druž sa s veriacíma. To neznamená, že prestaneme úplne kontaktovať s ľuďmi. Ale rozumiete, priateľstvo a len stretávania sa je rozdiel. Tento Tomáš, keď ochytal tie rany, moji drahí bratia a sestry, nepokračoval svojej rebelii, svojej spure a nepoviedal, ja toto neverím, toto sa dá naštimovať, toto je istotne predstava voľáka, moji drahí. Ale čo hovorí, keď mu Ježiš dal a pomohol mu, aby jeho nevera a pochybnosť zmizla, on nakoniec vyznáva, hovorí, môj Pán a môj Boh, moji drahí. Ak ti voľa, kto chce pomôcť vo viere, to je Ježiš Kristus. Ak si stratil odvahu, chuť, chrábrosť, silu pokračovať ďalej, Ježiš ťa chce doplniť. Príjmi dnes jeho Svätého Ducha. Príjmi dnes jeho podporu. Aj teraz, keď sa budeme modliť. Ja sa namiesto teba nemôžem modliť. Musíš sa ty modliť. A modli sa práve to, čo si praješ v tvojom živote. Modli sa práve to, čo chceš, aby Ježiš Kristus vykonal v tvojom živote. Nie len, že on chce, ale on aj to vykoná, pretože Ježiš Kristus je dobrý Boh. A kým je dobrý Boh, moji drahí, ten, ktorý pracuje s námi a nad námi a posiela nám aj takéto slovo, využijme to. Nevieme, čo nás čaká tento nasledovný týždeň. Ja potrebujem každú Božiu podporu a pomoc. Každé Božie požehnania a dotyk jeho ruky. Všetky moje otázky potrebujem, aby on zodpovedal. Aby som už viacej nemal otáznikov v živote, ale aby môj život mal pocit zmyslu plnosti. Aby som vedel, ktorým cestou mám ísť, čo je jeho vôľa, aby môj život požehnaný bol.